Snaží sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá. Stávam sa za názorom tak, jak sa má. No ja si myslím, že dohoda ACTA je dosť nešťastná. A nie kvôli tomu, že by teraz nastala okamžitá cenzúra internetu, ale skôr kvôli tomu, že my podpisov alebo ratifikáciou tejto dohody schvaľujeme stav, ktorý teraz panuje v oblasti ochrany duševného vlastníctva. A budeme vlastne nasadzať tento stav aj pre ostatné krajiny, ktoré s nami budú chcieť robiť biznis neskôr. A ja si myslím, že namiesto neviem, zvyšovania trestnoprávnych sankcií by sme mali skôr podporiť reformy napríklad ochranných autorských zväzov alebo nahrávacích štúdií, keďže evidentne ich obchodné modely dneska v digitálnom svete vôbec nefungujú. No a problém je ten, že veľa zákonodarcov alebo autorov týchto nariadení je od starších a naozaj nerozumie tomu, čo je internet a že neobranná kontrola by naozaj mohol poškodiť to digitálne prostredie. A takže to si myslím, že by trebalo naozaj vysvetľovať týmto ľuďom. Som Marek Mahút a stojím si za názorom.